Kristýna Letošťáková maluje na porcelán a priznám sa, že ja sám som sa dostal do pasce, kedy som povedal hlina, to je keramika. Porcelán je hlina, alebo kaolín. Je tam kaolín. Ešte trošku iný materiál. To je iná hlina. Je to, áno. IHčko. IH dvojka. Len keď sa povie hlina, tak každý hneď hrnčiarský krúh. Čiže nie majolika, ale porcelán, áno? Takže je to porcelán, môže to byť samozrejme všetko ostatné. A čo to je? Máme pod stolom, ukážme to. Neviem, či ste počuli, že budú vajíčka tak drahé, že tohto roku na veľkonočné sviatky budeme zdobiť zemiaky. To je dobrý nápad. To no a ne, a môžeš to uvariť a máš salát. Chvala Bohu, mám zemiakovú sliepku. Kristýnka, toto všetko je vaša práca? Wow. Áno. Keď namalujete na porcelán, znamená, že ešte raz to musí ísť do pece? Takto, ja kúpim biely porcelán priamo z fabriky, z porcelánky mi ho pošlu. A ja ho potom namalujem takými špeciálnymi farbami, ktoré sa musia vlastne vypáliť znova v elektrickom sporáku. A potom, áno, vyberieme. Aby bol vlastne svetlo stále a vode odolná, mohli sa používať bežne v kuchyni. Mm, a viete si aj vyrobiť svoje hrnčeky, či vaša špecializácia je zdobenie? Mňa baví práve tá kreatívna časť, že si to ozdobím ako chcem, alebo podľa želania zákazníka. Čo si zákazníci najviac želajú? Čo by tam chceli? No, najčastejšie sú také rôzne venovania, taká najlepšia babka, najlepší detko, k tomu nejaké motívy. Často ešte malujem napríklad povolania. Zákazník mi pošle fotku niekoho, koho chce obdarovať. Vy máte uhadnúť, že čo, to aj my robíme. Áno. A ja vlastne namalujem na hrnček, správne z neho kreslenú postavičku, napríklad zdravotné sestričky, doktory, záchranári. Napíšem k tomu nejaký Spider-Man. Text. A je to také originálne. Trvácna záležitosť. Tuto vidíme rozkvitnutý strom. Rozkvitnutý strom sa lepšie predáva, keď reálne stromy kvitnú, alebo dajme tomu, že aj v zime. Fú, pani otázka. To bola otázka, čo? Co? Tak to si napíšem. Povedz, kam som to až zahnal. To je moja otázka. Myslím, že je to jedno. Hej. A povolanie zdravotná sestrička môže byť venované aj niekomu, kto je drevorúbač. Tak asi nie. To bola druhá výborná otázka. Ja viem, iné sa chcem opýtať, to len na odľahčenie. Máme tam biele hrnčeky. Myslíte, že by to zvládli aj moji kamaráti? Myslím, že by to zvládli. Tak skúsme im rozdať. Neviem, či to budú vaše hrnčeky potom. Tak zvládli. Si wow. Kristýnka, kým to rozdáme? Len pre informáciu. Musia si to potom doma ešte vypáliť? Musia si to vypáliť. Dáme vám fixku klasickú. Dobre. A dáme vám rozdielne hrnčeky. Vypalíme červa doma. Tak urobme takto, že ja ti venujem, že Šapovi venuje. Jak dovolíte, ja by som im to dal. Cipo? Ty dáš Cipovi. Cipovi venuje. Zupo? Zupo venuje. Šoko. Šoko. Rozoberte si, ktorému sa ktorý páči. Takto ste si to určili. Krásne. A to sú fixky na to určené? To sú špeciálne fixky na porcelán. Keď sa maluje hrnček, je veľmi dôležité. Priestri lietajú. Že či som ľavák, pravák, z ktorej strany to píšeme? Bude vidno, lebo niekedy mám nápis, priznám sa, áno. Že nie, raz som dostal totiž to hrnček a tu bolo všetko podstatné a ja si to vždy držím ako keby smerom k sebe. Keď zákazník chce nejaký nápis, tak sa vždy pýtam, že či obdarovaný je ľavák alebo pravák, že na ktorej strane to chce mať. Aké veľké až ste malovali? Najväčšie asi také pol litrové a potom až úplne aj také najmenšie pikolové. Aha, takéto. Sú to vždy len hrnčeky? Budem dávať veľa, možno, že niekoľko aj nezmyselných, kým si oni namalujú. Jasné. Väčšinou hrnčeky, šálky z počálku, alebo misky na hranejkovú kašu, čajníky, cukorničky, solničky. A keď sa bavíme o porceláne, aj umývadlo je porcelán. Môže to byť teoretické umývadlo? Teoreticky áno, ale... Ale nerobíte to? Nie. Keby ste si vy chceli namalovať, alebo dostať namalovaný hrnček, čo by na ňom malo byť? Čo je pre vás najkrajšie, najmilšie? Asi nie, nejaký prírodný motív. Koľko to trvá, ešte mi povedzte? Ako ktorý záleží podľa náročnosti, ale tak... Také prionem asi hodinku. Také s nápismi troška menej. Výborne, čo myslíte? Majú to už hotové? No, voľa, čo tam vidím. Marian už má? Tomu sa hovorí, pamätám si na svoje detstvo, a tomu sa hovorí detský hrnček. Toto my sme mávali aj na stene inak, keď som mal ešte deti malé, spolu so vzorkami jedla, tam, kde deti jedli. Tak tu bude vzorka kávy vo vnútri a toto bude, a to hodím na svojho syna, že to tak, on. A tieto hrnčeky sú vaše, tak si ich vyzdobte tak, aby sa vám páčili. Ďakujeme pekne. A my zároveň ďakujeme veľmi pekne Kristýnočke Letošťákovej, ktorá robí takéto krásne veci a takéto krásne veci skrátka maľuje na porcelán. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne.